Pozdravujem všetkých poslucháčov a divákov podcastu Ozdravme. Všetkým nám je šialené teplo, tak dúfam, že nás možno tento podcast schladí. Téma dneška bude a zloženie hostí bude o dosť iné ako zvyčajne. Dnes sa budem baviť o stratégii ľudských zdrojov a hlavne sme sa na to chceli pozrieť preto, aby sme sa pozreli na to, čo robiť s prostredím a pracovným prostredím, ktoré môže byť buď demotivujúce, alebo naopak s prostredím, kde majú ľudia isté platy a už 1. januára vedia, že presne o rok im plat celkom slušne stúpne. Ako týchto ľudí motivovať a čo sa s týmto dá robiť. Ale nebude to len o platovom automate. Rád by som privítal dvoch HR expertov. Prvá je Danka Miňová. Ahoj, Vítaj. Dobrý deň. A druhým je Rudy Rus, ktorého okrem HR prostredia poznáte aj z Headbanger FM, ale to neviem tak pekne povedať. Neviem, či z Headbanger FM tvoja cieľovka ma pozná, ale tak možno sa nájde pár fanúšikov. Také Katka Dostálová, máme tam viacerých lekári spoločných. Lekári majú radi dobrú hudbu. Som rád, že tu môžem byť a ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Poďme úplne od začiatku, Danka. Máme teda prostredie, v ktorom kolektív ľudí, ktorý nejak funguje a každý má nejaké motivácie. Aké sú tie motivácie ľudí pracovať na nejakom pracovisku? No, tie motivácie sú veľmi rôzne. Závisí od toho, od pozície, od dĺžky praxe, od vnútorných incentívov, od vnútorných motivácií, nielen tie vonkajšie motivácie, ale celkovo, keď si pozrieš, keď sme robili rôzne prieskumy motivovanosti, spokojnosti v rôznych segmentoch, tak tam meriaš nejaké presné, špecifikované alebo dedikované oblasti. Všeobecne každý ti na toto povie, že jasné, že sú to peniaze a je to plat. Plat väčšinou v tých prieskumoch, a Rudy ma možno doplní, keď sme robili v rôznych segmentoch tie prieskumy, tak plat vychádza ako oblasť s najnižšou mierou motivácie alebo s najvyššou mierou nespokojnosti. To sa opakuje vo všetkých segmentoch. Za oba póly. Oba póly. Ako najnižšia miera spokojnosti alebo najvyššia miera nemotivovanosti, akokoľvek si to povieš, tak ako keby, že najnižší počet percentuálnych bodov v miere motivovanosti alebo spokojnosti zamestnancov získavaš práve v oblasti platov. Ľudia sú všeobecne, a komukoľvek dáš otázku, či je spokojný so svojím odmeňovaním, všeobecne ti na prvú väčšina povie, nie som spokojný, mohlo by to byť aj viac. Čiže ako keby, že toto je fakt, ktorý sa nám potvrdil, aj keď sme sa benchmarkovali s Európou alebo so svetom v daných segmentoch, alebo podľa veľkosti firiem, podľa veľkosti počtu zamestnancov, tržieb, alebo aj segmentovo. Toto keď dáš nabok, lebo to je fakt, ktorý sa opakuje, tak na ďalších tých miestach sú oblasti, ako je pracovné prostredie, ako je najbližší nadriadený a tím. To sú také kľúčové veci a keď zabrnem do zdravotníctva veľmi často, za čias, keď ja som pôsobila v zdravotníctve, určite bola aj ako keby vybavenosť, prístrojová vybavenosť alebo moderné technické zariadenia a prístroje. Teda novšie pracoviska to mali jednoduchšie. Novšie pracoviska získavali v tejto oblasti veľmi pekné body. Rudy, za teba? Toto je veľmi dobrá téma a veľmi pekne si to otvorila, Danka, musím povedať, že ja dám taký úplne konkrétny príklad teraz, čo sa mi stal v poslednej dobe, že motivácia. Mladý človek tesne po univerzite s technickým zameraním. Jeho motiváciou je získať čo najviac skúseností, vedomostí, lebo mal popri škole nejaké skúsenosti, nabral, ale chce nastúpiť do práce, zúčastniť sa rôznych zákazok a projektov. A kam si o 2 roky, teda toto je hlavná motivácia, získavať skúsenosti a mať nejakú tú mzdu plus minus, vlastne nerieši nastúpiť za nejakú mzdu, ktorú by chcel mať. O 2 roky je z neho človek, ktorý má 2 byty, BMWčko a tá motivácia je zrazu niekde úplne inde. Hľadá. Šikovný chalan, keď za 2 roky dal 2 byty a BMWčko. Keď robíš v dobrej firme, tak aj takéto veci sa dejú. A zrazu je tá motivácia úplne iná, hľadá úplne iné výzvy a možno počasie sa začne rozkúkávať po nejakých iných možnostiach. Čiže naozaj je to veľmi, veľmi individuálne. A v konečnom dôsledku by som možno povedal, že vždy ide o peniaze, až do momentu, keď o peniaze nejde a tí ľudia hľadajú niečo iné a na základe tých mojich pár rokov skúseností, niečo cez 2 dekády mám pocit, že v konečnom dôsledku ide hlavne o vzťahy.
Čiže vzťahy na pracovisku sú kľúčové. Sú veľmi kľúčové a ešte by som Rudy doplnila, a keď už len túto otázku, keď budeme hodinu rozoberať, asi sa dostaneme hlboko do témy, lebo je veľmi krásna. Ďakujem, že práve ňou si začal, že tie motivátory je zaujímavé sledovať presne podľa, ako aj v tej firme nie je veľmi všeobecne, hej, ale zakategorizovať si ľudí, ja neviem, podľa dĺžky pracovného pomeru, podľa veku, podľa segmentácie, podľa nejakých skupín pracovných pozícií, lebo keď zabrnem do zdravotníctva, úplne iné motivátory platili, aspoň za našich čas, keď sme to čekovali v skupine sestier a ostatných zdravotníckych pracovníkov a potom u lekárov. A toto sa ti nádherne odkryje a keď s tým začneš pracovať, s tými motivátormi a zistíš, ktorú skupinu cieľene, ktorú si ty demograficky dobre nastavíš, tak vieš okamžite lepšie strategicky a systémovo pracovať s tými ľuďmi, aby si pracoval s tou motivovanosťou, ktorou nie sú iba peniaze. A z našich skúseností oboch. A firmy vedia o tých motiváciách a vedia o tom, robia si prieskumy, robia si questionnaires na to, čo ľuďom chýba, čo ich motivuje, čo chcú. Deje sa to. Deje sa to, vyhodnocuje sa to a na základe toho sa uplatňuje nejaká people strategy alebo people management? Tak určite sa vždy niečo nastavuje a teraz sú také tie moderné veci typu, že kultúra na pracovisku a podobne. Čiže toto všetko sa deje, ale nikdy sa to nedá, lebo sme proste individuality, čiže nikdy sa to nedá celoplošne nastaviť tak, aby všetci boli spokojní a ja si dokonca za tie roky myslím, tak ako začala Danka veľmi pekne, že tá spokojnosť, ja mám pocit, že tá práca z pohľadu toho top manažéra je vždy o manažovaní nespokojnosti. Lebo my ako ľudia sme podľa mňa, že neustále nespokojní. A to nás možno, že nie vpred. Že neviem, či poznám, že spokojného človeka z dlhodobého hľadiska spokojného, že v nejakej fáze môžeš byť, ale asi by to nebolo zdravé, keby si bol spokojný dlho. Lebo by sme sa neposúvali ako spoločnosť, ako firma. Čiže manažuješ neustále tú nespokojnosť, nejakým spôsobom to vykrývaš, niekedy je to mzdou, niekedy je to nepeňažnými nejakými benefitmi, nastavuješ to plus minus tak, aby to fungovalo, hlavne aby sa tá firma nejak hýbala a je dôležité, akých máš tých manažérov, lebo keď som hovoril o tých vzťahoch, tak to stojí a padá na tom jednom človeku, ktorý ten tím vedie. A nie náhodou sa hovorí, že ľudia neopúšťajú firmy, ale opúšťajú tých manažerov. Že na tých značkách a vlastne až tak nezáleží. Keď sme pri peniazoch, tak hovorí sa, že peniaze nie sú kľúčové. Ja si pamätám, keď som bol v korporátoch prvých po škole 3-4 roky, som si hovoril, že keď mi zvýšia plat, tak to už bude dobré. A potom mi zvýšili plat, alebo ľuďom bežne zvýšia plat aj o slušnú sumu, alebo slušné percentá 10, 15, 20. A nebolo dobré. Ale tých ľudí to teší prvú výplatu. Ale potom si už na tú prvú výplatu zvyknú, že toto je moja výplata a rado spominie. Čo sa potom dá robiť a ako si udržať zamestnanca? Je vôbec udržateľný, ak nie je spokojný s prácou ako takou a keď ho to nebaví? No. Pomáha hypotéka vysoká. Pomáha hypotéka, pomáhajú nejaké... Dve deti, hypotéka, leasing, to je ideálne na udržanie. Povinnosti a istá miera nejakej zodpovednosti a disciplína, o tom tiež je dôležité asi v dnešnej dobe hovoriť, ale prikláňam sa k tomu, čo aj Rudy hovoril, že tá motivovanosť tých ľudí je na najbližšom nadriadenom. Hej? A ten musí poznať tých ľudí vo svojom týme a vedieť, čo na koho platí. Aj pri change managemente, keď robíme projekty, tak sa nám jasne potvrdilo aj v prieskume, ktorý sme robili, že ľudia chcú od toho najvyššieho vedenia počuť tú našu víziu, tú stratégiu, že kam ideme, že máme jednotný smer a všetci vo vedení to hovoríme rovnako a sme s tým ako keby oka. Ale to, ako to budem robiť, ako sa ja cítim a aké podmienky na prácu ja potrebujem, aby som podával výkon a cítil sa spokojný, toto je presne na pleciach toho stredného manažéra alebo toho najbližšieho nadriadeného. A toto je nesmierne veľmi dôležité, aj keď hovoríme o tej motivovanosti, súhlasím s tým. Nie všetko sa dá zmerať. Aj v tých prieskumoch ty budeš mať nejaké indície, ak ho dobre ty zacieliš, ak dáš dobre demografické otázky, ale nič nenahradí ten kontakt a hlavne tú komunikáciu, na ktorú v dnešnej instantnej dobe a veľmi rýchle zabúdame. Dobrý manažer musí byť, nechcem povedať, že v prvom rade, ale do značnej miery dobrý psychológ? People manažer. People manažer. Uh-huh. Je to o tom. A v neposlednej rade sú tam extrémne dôležité makroekonomické faktory, že zažili sme krízy, zažili sme rok 2008, zažili sme COVID a takéto veci a vždy to ide hore-dole, že vždy sa majú tí HRisti lepšie a horšie. Lepšie v tom zmysle, že je veľa životopisov a ľudia chcú istotu a neutekajú z práce. Obávam sa, že sa dostávame teraz už do takejto situácie opäť.
A naopak, keď sa darí ekonomike, tak ľudia veľmi vymýšľajú a cítia, že by to chcelo nejakú možnosť zmenu po dvoch dlhých rokoch v práci. A sú bombardovaní na LinkedIn headhuntermi a ide to a už proste odchádzajú kvôli 100-200 eurám. Poďme trochu k tým peniazom. Platový automat, Danka, sa zaviedol v roku 2012, to bolo za vlády Ivety Radičovej a vtedy bol ministrom Ivan Uhliarík. Keď ty si retrospektívne premietneš toto obdobie, čo bol tvoj prvý dojem, keď si počula platový automat? Úprimne? Vždy. Vždy. Ja som to nechápala, pretože ja som prišla do zdravotníctva zo súkromného sektoru, 8 rokov som pôsobila v IT spoločnosti, ktorá bola súkromná. My sme boli jeden z kvázi prvých à la Google v spoločnosti, proste to HR sme tam krásne nastavili, dosahovali sme výborné výsledky, patrí sme medzi najzamestnávateľov, či podľa platových benchmarkov, alebo podľa iných uhlov pohľadu. A zrazu som prišla do zdravotníctva a som vedela, že idem do regulovaného biznisu a ja som si naštudovala ten zákon o poskytovať 578. Toto mi ako keby nedávalo logiku a potrebovala som sa do toho zahlbiť a pochopiť. Keď sa teraz... sa? Ale áno, musíš mať dobrý kontroling. Ten zdravotníctvo, nielen zdravotníctve, kdekoľvek som išla, ja som fakt fungovala na tých projektoch transformačných, kde sme robili veľmi zmenu, tak základ, čo si myslím, že je veľmi kľúčový a čo nám veľmi pomohol, je, že ty potrebuješ pochopiť nielen ten platový automat, ale kolektívnu zmluvu, legislatívu a celú tú históriu, pozrieť sa na normatívy, pozrieť sa na obyčajnú jednoduchú plachtu všetkých zamestnancov a mať každú jednu položku mzdy a každú informáciu o človeku. Na toto potrebuješ človeka, ktorý je veľmi dobrý v číslach, v Exceli, v počítaní. Na toto potrebuješ mať dobrého kontrolera, ideálne aj svojho HR kontrolera. Toto ja som stále nastavovala. Začali sme chápať logiku, ten platový automat, ale že to je taká, že zaujímavá téma, kde tie názory alebo nastavenie hodnotenia sa veľmi rôzne. Ja mám tiež na to nejaký svoj názor. Len ja si myslím, že nie je dobre ho vidieť len ako izolovaný celok, len ako solitér, pretože že platový automat, vtedy, keď my sme prišli, mal nejaké koeficienty, tá logika, ako keby ten základ tej logiky ostal, že 2 roky dozadu z priemerného platu národného hospodárstva, koeficienty u lekárov, atestovaní, neatestovaní sestry, hej. Potom neskôr, v tých veľkých časoch tých nejakých výpovedí a podobne sa tam pridali ešte tie odpracované roky. Myslím si, že na začiatku neboli, nie som si 100% istá. Myslím, že neboli sa 2022, 22. Tak, myslím, že 22. Hej. Vtedy, ešte predtým, na začiatku, keď my sme nastavovali systém odmeňovania a boli sme prví, kto zaviedol aj diferencované odmeňovanie, sa to ešte dalo. Pretože, to bolo z čoho? Vieš čo, aj bolo z čoho, respektíve, ak sa rozumieš číslam a máš veľmi šikovných ľudí aj na strane financií, kontrolingu, máš s kým debatiť, máš s kým proste byť vyčelanžovaný, máš diablových advokátov a začneš detailne analyzovať napríklad aj tie kolektívne zmluvy, ty nájdeš priestor, čo sa dá upraviť, čo sa dá ponastavovať iným spôsobom aj korektne, veľmi slušne a veľmi argumentačne vyjednávať so zástupcami zamestnancov. A toto sa nám začalo postupne dariť v tých nemocniciach. Čiže ty si ako keby aj mal z čoho, keď si zanalizoval, že dobre, ako vyzerá tvoj balíček osobných nákladov, z akých položiek sa skladá, vtedy to bol nejaký základ, hej, nejaká podlaha, ale nebol to zároveň aj strop, ako je to teraz. Hej. Čiže ako keby tam kvázi bolo z čoho, keď si upratal systém, si vedel nájsť položky, aby si začal trošku aj diferencovať. A aby si dal napríklad nejaké takzvané, že osobné ohodnotenie, ktoré bolo nejaké percentuálna časť zo základu na to, aby si jasne popísal, že za akých podmienok sa to dáva. My sme vtedy začali diferencovať. Rudi, keď ty si počul prvýkrát o platovom automate, ty si z tvojej praxe vedel spomenúť na akúkoľvek firmu alebo odvetvie, ktoré odmeňuje na základe veku a na základe toho, že zamestnanec je?
No viem, kde sa to deje, ale nestretol som sa s tým, keďže som nikdy nepôsobil, čo sa týka ľudských zdrojov alebo people managementu v rámci nejakej štátnej správy alebo nebodaj zdravotníctva. So zdravotníctvom som sa stretol iba, keď som pôsobil v agentúre personálnej a bola jedna zákazka, že hľadať na polikliniku šikovných lekárov. Som rád, že som to nerobil a sa podarilo obsadiť asi jednu pozíciu, keď kolegyňa zázračne sa skontaktovala s nejakou doktorkou, ktorá sa zo Švédska sťahovala domov na Slovensko, čiže sláva, mali sme obsadenú pozíciu. Čiže toľko moje skúsenosti so zdravotníctvom, inak ako bežný plus minus zdravý človek to vnímam, ako to vnímam, je to presne ako si ty v jednom z predchádzajúcich dielov rozprával, že fakt zdravotníctvo fakt nie je zadarmo, že zabudnite na to. Ale keď pozrieš sa na ten koncept, či ty si vieš hlava predstaviť... mi to neberie vôbec, absolútne tomu nerozumiem. A ja sa k tomu ako keby pridám, vieš prečo? Lebo keď tam pridáš iba jednu premennú do nejakého, že kvázi nejaká valorizácia, presne ak ty si povedal, že január 26 viem, o koľko mi stupne môj tarifný príjem, lebo to nie je ani zmluvná mzda, lebo... Tarifný príjem a plus ešte mám nejaké bonusy v kolektívnej zmluve. A to presne to chcem ja povedať, hej, že tebe každoročne stúpa podľa toho koeficientu tvoj tarifný príjem, lenže to nie je všetko, hej. Tam máš kolektívne zmluvy, ktoré paradoxne mnohé ešte stále nereflektujú to od roku 2022 a ešte stále sa v mnohých kolektívnych zmluvách, a to hovorím aj o iných segmentoch, kde neplatí platový automat, že väčšinou to, že počet odpracovaných rokov je typicky súčasťou nejakého paragrafu v kolektívnych zmluvách. Hej, na takú tú stabilizáciu. Ale počet odpracovaných rokov, ale nie vek lekára, nie? Teda vek zamestnanca. Vieš čo, aj. Niekedy to dávaš dávaš aj vek a dávaš aj počet odpracovaných rokov. Avšak to ti nevstupuje v podstate vo finále do výšky tvojej tarifnej mzdy. To je nejaká odmena pri dovršení výročia za istých podmienok. Hej? Čiže to je nejaká jednorázová odmena. Dovršíš 50 rokov fyzického veku, dostaneš nejakú odmenu. Ja neviem. Jednorázovú. To sú jednorázovky. Hej? A ty ako HRista, keď sa dohodneš s odborármi, so zástupcami zamestnancov, to vyčísliš a ukážeš pekne, toto nás bude stať pri tomto vekovom zložení zamestnancov toľko a toľko peňazí. Hej? A podľa toho ty balancuješ potom vyjednávanie alebo tú stratégiu, keď vieš, aká je to materialita, aké percento z celkového balíčka osobných nákladov to znamená. V tomto prípade to je súčasťou toho násobku a toho koeficientu. S týmto som sa ja nikde nestretla s takouto podobou. Na druhej strane ten automat môže za istých okolností, a zrejme sa to deje, stabilizovať personál. Tak Rudy, vám ako HR personalistom, v princípe takáto pomôcka môže napomôcť k tomu stabilizovať akékoľvek oddelenie firemné, nie? Že keď budú mať istý plat. Opäť sa bavíme o prostredí asi, že štátnych alebo regulovaných firiem. Neviem si predstaviť, teda nepoznám ich. Sektoru, že ťažko si to, neviem, a to záleží asi, že akých ľudí hľadáš. Ak hľadáš ľudí, ktorí sú motivovaní tým, že majú túto stabilitu a túžia po stabilite, tak ich nájdeš a toto presne bude na nich fungovať. Takže naopak môže to byť zároveň aj bariéra toho, lebo ten kolektív je stabilizovaný a keď chcem nájsť nejakých iných ľudí alebo spraviť nejaké zmeny, tak je ťažké spraviť zmeny? Vieš, čo je veľmi ťažké podľa mňa spraviť zmeny, pretože že áno, určite ten vekový automat aj tie úpravy pomohli stabilizácii. Hej? Ale tie ostatné prvky, ktoré my potrebujeme vniesť do zdravotníctva, vrátane otvorenosti na tú systémovú zmenu alebo na zmenu zo spodu, na podporu toho všetkého, na úkony, na nové typy výkonov, na to, aby služobne starší, ktorí sú zastabilizovaní, jasne, že aj tí mladší, však išli sme na úroveň platov v Čechách a v okolitých plus minus okolitých krajinách. Len nie s výkonnosťou. Len nie s výkonnosťou. Len nie s tým, že diferencujem a oceňujem ako keby ten performance a tú výkonnosť. Hej? Že ja stále hovorím úplne jednoducho z účtovného, základná veta platí má dať dal. Hej? A toto mi nedáva rovnováhu proste, že má dať, lebo musí dať, lebo zákon, ale na druhej strane proste, že ako je to
Ako sa to ozrkadlí v platbe za výkony zo strany zdravotných poisťovní? A keď sa pozrieš potom na to, že aké percento z tržieb zo zdravotných poisťovní ti tvoria osobné náklady, tak toto sú základné rozdielové ukazovatele. A ten platový automat, to je zaujímavé, že on v podstate platí nielen štátnych, je to regulovaný biznis. Všade, vo všetkých poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Ústavnej zdravotnej starostlivosti. Ústavnej zdravotnej, ďakujem. Nemocnice, ústavnej zdravotnej starostlivosti. Či si príspevková organizácia, alebo si akciová spoločnosť štátna, alebo súkromnej sieti a podobne. Hej, všade to platí. Je otázka, či nie je na hranici ústavy, ale to možno na ďalšia epizóda bude o právnych aspektoch tohto. Proste jednoducho ti bere vietor z plachát a bere ti z rúk tú možnosť, ktorú my poznáme aj zo súkromných spoločností, kde si vytváraš budget v rámci osobných nákladov alebo perexov, akokoľvek to nazveme, na diferencované odmeňovanie, na nejaké bonusy, na nejaké projekty kvôli inováciám, na nejaké zaškolovanie. No, nesmeruje to potom v konečnom dôsledku k tomu, že tam vzniká to prostredie, kde ty nemáš šancu nájsť, ako v normálnom biznise, že máš v tom týme nejaké hviezdy, nejakých ťahúňov, a že máš naopak iba ľudí, ktorí nazvem to tak, že sa vezú, že chcú tú istotu, že proste neprilákaš. Sú zastabilizovaní. A to je jediné kritérium v tom platovom automáte. Potom sa nič nehýbe. Potom sa nič nehýbe a ty hľadáš zdroje a chceš, že v podstate, že aké možnosti, aké páky majú v rukách tí riaditelia, alebo aj primári, pokiaľ sú finančne podkutí, majú nejakú gramotnosť, ako tí people manažéri. A motiváciu to riešiť. Pretože že tu máš regióny, kde nevieš dostať nejaké špecializácie, hej? A teraz, že teraz neriešim to, že či tam majú byť, nemajú byť, ale ako náhle tam máš to funkčné oddelenie a ten región nie je pre mladých atraktívny a ten región alebo tá konkrétna nemocnica nepracuje so zamestnaneckou značkou a nerobí už so študentmi počas vysokej školy a neprofiluje sa nejako, ty máš sakra problém nájsť ľudí kdekoľvek, ako to máme v iných segmentoch a v iných špecializáciách, hej? Čiže ono naozaj v konečnom dôsledku tí lekári a sestry na Slovensku, keď sa tak na to laicky pozriem, tak ich motivácia je iba v tom, ako keď ja darujem krv a z času na čas mi príde SMS-ka, že vaša krv zachránila. Ešte máš MHDčku zadarmo, nie? Nie. Nie? Nie, ani nechcem. Ale že vaša krv zachránila ľudský život a ja mám z toho extrémne dobrý pocit, zhruba týždeň, 2. A toto je vlastne tá jediná motivácia, ktorú oni majú. Celé je to paradoxné v tom, že existujú špičkoví lekári. Ten lekár, ktorého som používal ako obľúbený príklad, ma poprosil, nech ho nepoužívam ako ten príklad, tak to nebudem robiť. Ale predstavme si modelového 45-ročného profesora, ale už v tom veku je profesor, a nie plienkový, pamperskový, ale profesor medicíny. Ale on má tabulkovo nižší plat ako jeho podpriemerný mízerný kolega. Ale to v akomkoľvek sektore musí byť, aspoň pre mňa by to bolo frustrujúce, nie že demotivujúce. A Šimon, toto sme my už zažívali za našich čias, ešte keď som pôsobila v zdravotníctve, že už vtedy sa ozývali lekári, ktorí presne toto videli a keď sme sa rozprávali tak veľmi otvorene, korektne, že koho by ste viacej ocenili, lekára, ktorý má plnú miestnosť, čakaciu miestnosť, alebo toho, kto tam nemá ľudí. Však ja nejdem za nemocnicou, hej, že ja si myslím, že v zdravotníctve platí to, že ja vyhľadávam lekára. Ja nevyhľadávam nemocnicu. Ja idem za lekárom, lebo mám dobrú referenciu a popozerám si možno nejaké feedbacky, nejaké spätné väzby, alebo mi tí najbližší povedali, že hľadaj ho, hej, že otvorene, že toto funguje proste. Ty nejdeš za značkou, ale za konkrétnymi lekármi. A na margo toho, ja si fakt myslím, že sú aj iné motivátory, ako a to sú presne takíto profesori, ako ty hovoríš, alebo tí lekári, okolo ktorých sa radi zgrupujú mladí, pretože vedia, že oni ich naučia. Líder. A my proste, a tu chcem povedať, že tu taktiež potrebujeme veľmi zapracovať a zdvihnúť rukávy, proste a pracovať na tom líderstve a people managemente na slovenskom zdravotníctve. No ale bavíme sa o tom v roku 2026, keď hlavnou témou v médiách je, že v nemocniciach nie je žiadna klimatizácia. Ale to je prúsak. My tu staviame krásne vzdušné zámky a riešime motiváciu a people management, takže
neviem, či tam budeme za našich životov. A zároveň potom, vieš, aj ja tá za našich, reakcia... áno, ty žiješ zdravo, Danka žije zdravo a ja to tak vydržím. Vieš, ale na druhej strane aj tá reakcia, že tak budeme mať buď MRK, CTčka alebo klimatizáciu, to absolútne proste budeme mať MRK, CTčka, lebo ich potrebujeme, hej, a zároveň urobím všetko preto, aby bola aj tá klimatizácia, hej. Čiže že mne to nesedí do jednej vety, hej, tak buď budem mať to, alebo to, hej. A ešte som chcela jeden príklad pekný povedať. Jedna z nemocníc na východnom Slovensku, mám konkrétnu reálnu skúsenosť teraz. Primár, ktorý je tam 2 roky, má tým mladých ľudí na internom oddelení. Na východe, kde nič nie je, kde poviete, že... Len ústavný súd. Len ústavný súd. Dobre, poďme trošku ešte niekoľko desiatok kilometrov ďalej na východ. Tam je tá nemocnica a tam stretneš mladých lekárov, ktorí ti citujú evidence-based medicine a štandardy. A že aj teraz mám husinu, že vtedy som sa tak potešila, že sa to krásne posúva, že oni s tým pracujú, pretože ich okrem iného aj ten primár, ich manažér tak vedie. A ty mi rozumieš, Šimon, čo ty chcem asi povedať, hej, že proste tí mladí prinášajú niečo a keď sú dobrom podporení, tak tá zmena zo spodu je možná. Ja to vidím na mladých lekároch, kde je obrovský záujem. Ak sú to ľudia, ktorí chcú urobiť niečo navyše a chcú mať informácie viac ako len medicínskeho charakteru, nádherne sa s nimi pracuje v oblastiach inovácií, v oblastiach komunikácie, ktorí ti vedia veľmi otvorene povedať, čo ich irituje, čo by očakávali ináč, ako to máme teda my robiť, aby sme iniciovali tú zmenu zo spodu. A naprvu, keďže je to od Košic na východ, tak hovoríme určite o neštátnej nemocnici. Neštátna. To tiež možno ľudia nevedia, že ale áno, od Košic na východ sú už len neštátne zariadenia. Áno. Ak nehovoríme o psychiatrických klinikách, nejakých malých klinikách alebo sanatóriách, Rudy, z tvojho pohľadu, teda mám istý plat, nemám už budget navyše, ako motivovať človeka, to nehovoríme o zdravotníctve, o čomkoľvek. Ako ho môžem motivovať? Sú tam nejaké nástroje, ktoré by sa dali použiť, ale neviem, či sú použiteľné v zdravotníctve, typu home office. U psychológa si to LTT predstaviť viem, u patológa ťažšie. Flexibilita nejaká vyššia, neviem. Ale nie je toho veľa, čo tam dokážeš vymyslieť. No. Ja si viem predstaviť kariérny rast a možno možnosť robiť tie výkony, kde by som inde nemohol. Alebo naučiť sa veci, skilly. Iba tuto v tomto zariadení môžeš sa naučiť toto. Okay. Mm-hmm. Toto sú silné motivátory pre lekárov a zároveň aj to ja vnímam, že aj to technické vybavenie nám toto vychádzalo. Hej? Keď sme robili tie prieskumy, tak tie motivátory u lekárov boli trošku iné ako u sestier a práve to, že dobre technické vybavenie, majú to MR-ko, CT-čko a ešte klimatizáciu, aj klimatizáciu, fasa, ideme tam. To si robíme teraz trošku srandu, ale toto bolo veľmi kľúčové, čo ja veľmi vnímam teraz u tých mladých lekárov a veľmi som sa potešila jednej práci, ktorú som oponovala v rámci českého, môžem hovoriť názov, inštitútu nejakého, kde... Advanced Institute? Áno. Ja viem aj, koho si oponovala tým pádom, lebo až keď som teraz skončil tú školu, ako hovoríš. Ja viem, nebudem spomínať meno. Bystrice. Nie, bol to český pán docent proste z jedného špičkového pracoviska v Prahe. Ja som oponovala jeho prácu a povedala som si wow a čekovala som aj Heniku Tulejovú, či toto je jedinečná alebo jediná osamotená téma a dostala som feedback, Dani, nie, začína tých tém pribúdať. Tá téma bola od jedného primára špičkového pracoviska v Prahe a ten písal o leadershipe. A je plastický chirurg? Nie je plastický chirurg. Moje spolužiaci ma úplne zjedia. Som netrafil. Ja ti to potom poviem. Písal o leadershipe, písal o programe, ako spolupracujú so študentmi medicíny, ktorí už môžu priamo počas štúdia pracovať s nimi na oddelení. A potom hovoril o tom, ako pracujú s neatestovanými a následne predatestačne a atestovanými lekármi. U neho konkrétne na oddelení. A dokonca ešte k tomu priložil aj nejaký prieskum od nich z pracoviska. Ja som si povedala, že wow. Hej? A to veľmi korešponduje aj s tou témou, ktorú
mladým lekárom často ich nálepkujú, a nielen mladým lekárom, a to je ako keby duševné zdravie, že ak sa do tej témy viac zahlbíme, napríklad aj s lekármi, čo my sme urobili s mladými lekármi, tak zrazu pochopíš, že to nie je klišoidná téma, ale že čo za tým tí mladí vidia. Hej? A napríklad aj to, že čo sa bude diať, keď ja nastúpim do práce. Hej? Že v rámci nemocnice pavilónového typu ja nemusím ísť do 3. 4. pavilónu a stíhať to iba v úradných hodinách od 2. do 4., aby mi tá personalistka alebo HR-ka potvrdila nejaké veci, dala pečiatku a písomne to podpísala. To tí mladí vedia krásne povedať, že čo si vedia predstaviť a dokonca vedia aj navrhnúť, ako by to malo vyzerať. Navrhnúť riešenia. Že súčasťou duševného zdravia tých mladých lekárok, pretože stúpa počet lekárok viac ako lekárov, hej, aj štatisticky myslím, že študentiek je viac ako študentov. Študentiek je viac ako študentov. Pochopiteľne, že tie dámy riešia, ako bude vyzerať môj návrat po rodičovskej materskej. Hej? A my s nimi vôbec nepracujeme práve v čase tej rodičovskej alebo materskej. Ona príde a proste prichádzajú šťastí aj frustrované. Budem sa vedieť vrátiť? Budem vedieť robiť tie výkony, ktoré som predtým robila alebo na ktoré som sa zaučala? Ako budem pokračovať v tom tej atestačnej príprave? Hej? A potom, keď si zoberieš celý ten životný cyklus toho lekára, a potom prídeš do nejakého zastabilizovaného obdobia a prídeš do obdobia v úvodzovkách puberty, presne ak ty si hovoríš, že po 2-3 rokoch mám to auto, hej, mám dobrý plat a rozmýšľam nad ďalšími motivátormi. A s tým my vôbec nepracujeme. Preto pre mňa tá práca bola v zdravotníctve, že wow. Ďakujem pekne. Vyhorenie. To je slovo, ktoré sa veľmi často spomínam. Ja som si raz tiež myslel, že som vyhorený, ale potom som sa pozrel na stav účtu a zistil som, že nie som. Tak rýchlo samoliečba nastala. Rudí mladí ľudia. Akože tam bolo tak málo? Alebo bolo tam tak málo, že som si uvedomil, že akože môžeš si to myslieť, ale nesmieš byť vyhorený. Dosť to pomáha. Ten fenomén vyhorenia u mladých ľuďoch, a mladých ľuďoch hovoríme o 20-tníkoch, 30-tníkoch z tvojej praxi. Čo sa stalo, že sa tento fenomén objavil? Alebo sme si to len začali priznávať? Čelia tomuto problému firmy? Ja by som to nezľahčoval nijako a podľa mňa to veľmi úzko súvisí s tým, koľko času trávime tým, ako sa pozeráme do mobilu. Že naozaj je to epidémia a obávam sa, že o takých 10-15 rokov o tom budeme rozprávať, že čo sme nič nerobili, keď sme to videli, že naozaj bude platiť to, že ak chcete, aby vaše dieťa bolo úspešné, nedávajte mu mobil do ruky. Čiže podľa mňa tieto vyhorenia a takéto veci veľmi úzko súvisia práve s tým, že čo sledujeme, ako dlho sa tomu venujeme na tých sociálnych sieťach, čo tam vidíme, ako to spracovávame, ako to na nás vplýva. Že vidíme tam iba tých úspešných, usmiatých ľudí a potom si myslíme, že celý náš život nestojí za nič. A namiesto toho, aby nás to motivovalo, tak ďalej doom scrollingujeme a je to proste peklo. Čiže určite ten fenomén vyhorenia vidíš? Že si firmy sťažujú, že mám x ľudí, ktorí sú možno na dlhodobej práce neschopnosti kvôli svojmu duševnému zdraviu? Veľa firiem, a to je skvelé, že nejakým spôsobom zainvolvovalo do toho svojho pôsobenia, že tam majú reálne človeka, ktorý je na toto dedikovaný, že vlastne psychoterapeut, nazvime to tak, či už externý, alebo dokonca môže byť aj interný človek, ak je to veľká firma a rieši s tými zamestnancami iba toto, že sa s nimi zhovára a pomáha im. Čiže toto je vec, ktorá bude čoraz častejšie na stole a my starší si z toho môžeme uťahovať, že za našich čias to nebolo, ale to, čo tí mladí zažili cez COVID, to sú neuveriteľné veci, že naozaj, že ak sa bavím o tom, ako pristupovať k mladým ľuďom dnes, tak ja som sa napríklad naučil, že im netelefonujem, keď ich chcem zavolať na pohovor. Že normálne, že vždy mám pocit, keď im volám, ako keby som ich extrémne vyrušoval. Že tí ľudia sa necítia dobre, keď majú zdvihnúť proste cudziemu človeku. Oni netelefonujú. Čiže ja mladým ľuďom už píšem iba maily a tým, že máme vlastne... Ja som v ktorej kategórii, mne by si napísal e-mail? Tebe volám vždy, samozrejme. Ale naozaj, že tým, že majú tie e-maily v mobile a vo vrecku, tak vedia vlastne veľmi operatívne odpovedať a vlastne odpovedajú v momente, kedy chcú a sa cítia komfortne a nemusia to
Lebo tým telefonátom, samozrejme ten pohovor sa začína už keď telefonuješ niekomu a vieš si na základe toho urobiť nejaký dojem, ale nezískaš tým vlastne až tak veľa informácií, okrem toho, že toho človeka pozveš na pohovor a to môžeš naozaj urobiť aj e-mailom a keď to tým mladým, tak to lepšie vyhovuje, ale tie generačné rozdiely inak nie sú až také veľké, ako by sme si mohli. Nie. Zdravotníctvo, Danka? Čo ja si myslím, že sa veľmi paušalizuje a generalizuje presne to, čo Rudy hovoril, že my robíme a ešte to nafúkujeme tie generačné rozdiely. V zdravotníctve, keď som bola aj teraz nedávno s tou skupinou mladých lekárov, tak ale oni aj vedia pomenovať, že to, čo ty si povedal, že ja si myslím, že je pravda, Šimon, že oni to aj priznávajú a o tom otvorene rozprávajú. A že to dostalo nejaký terminus technicus, že to je mental health, že je to duševné zdravie a že to potrebujeme riešiť. Hej? A zároveň platí, Rudy, to, čo aj ty si povedal, len ja si myslím, že za našich čias to tak proste nikto neriešil. My sme nevedeli, že toto nejako máme riešiť, že tie emócie, hej, proste nás v rodinách ani neučili, ani sme sa o tom nerozprávali a na pracovisku sa neriešili. Dokonca ešte stále sa aj teraz stretneš s tým, že emócie predsa na pracovisko nepatria. Hej? A teraz, že kde je pravda, keď tí mladí o tom tak otvorene rozprávajú. Keď tí mladí vedia otvorene povedať, že sa stretli s neprijatím, odmietnutím alebo s bagatelizáciou seba samých, toho, že OK, tak vystihnem moment a idem sa proste o sebe alebo o svojom napredovaní alebo o tom, čo ja vnímam, prežívam, čo by som chcela tu zmeniť a podobne porozprávať s niekým a naša generácia mu povie, že takto som to robila roky, takto to budeme robiť, hej. No a tým sa dostávame k tej rezistencii a change managementu. Áno. Tí mladí alebo ktokoľvek na akomkoľvek pracovisku chce robiť nejakú zmenu a narazí na rezistenciu alebo rovno na, nie že odpor, ale také, že čo chceš, tak toto robíme. Ja mám 2 roky do dôchodku, daj mi pokoj, čo s tým? No, áno, je to na dlhšiu debatu, lebo aj tých mladých lekárov, alebo aj vo firmách to robíme tak, že ty nechoď rovno za tým primárom, ktorý má 2 roky do dôchodku, hej. Ty si hľadaj niekde na oddelení. Spojenca? Jasné. Ty si hľadaj nejakého spojenca a poď sa porozprávať. Počuj, mám takú a takú ideu, že poďme spolu na kávu, alebo pozvem ťa na raňajky a ty nacítiš, navnímáš, že kto môže byť tvoj spojenec, pretože už si tam mesiac, 2, 3, už máš nejaký prehľad, alebo si tam rok a už ti prichádza na rozum, že a toto by sme mohli robiť efektívnejšie, hej, a toto by mohlo ísť ľahšie. A ja som v tých štandardoch načítal zo zahraničia toto a toto, tí mladí takto fungujú, hej. A teraz, že OK, a stretnem sa okamžite s odmietnutím. A prečo ty ideš z extrému do extrému? Tá cesta tam vedie po postupných krokoch. Hej? Ak mám nejakú ideu a chcem iniciovať zmenu zo spodu, tak si hľadám nejakého spojenca. Hej? Vystihnem dobrý moment, pozvem ho na raňajky, alebo vytvorím si ten priestor čas a skúsim niekomu o tom porozprávať. Hej. Ako to vidíš? Buď môjim diablovým advokátom, neguj to a podobne. Hej. A potom, keď zistíš toho spojenca, tak sa s ním dohodneš, no dobre, keď ti to dáva zmysel, tak čo ideme spoločne urobiť? Neostaň v tom sám. My robíme často chybu, a teraz nehovorím o veľkých transformáciách v zdravotníctve, ale o zmene zo spodu, že neostaň v tej zmene sám a že keď si ty nadšený, že to niečo prinesie, tak nechoď rovno za človekom, ktorý ťa skutočne odpinkne. Takto to roky robíme a proste takto to budeme robiť, kým ja tu budem primárom alebo prednostom. Hej? Ja by som začala určite tým ako kľúčovým prvkom tej systémovej zmeny. Čiže hľadať spojenectva na akomkoľvek pracovisku a tak robiť postupné zmeny? To sú štandardné veci, veď to sa dá vlastne preniesť aj na celú spoločnosť, že neustály taký boj medzi progresívnymi silami, nazvime to tak, versus konzervatívnymi, čiže ideálne je, keď to je v nejakom neustálom dobrom slova zmysle boji a to vlastne všetkých niekde k dobrému niečomu vlastne nesie v konečnom dôsledku. Dúfajme, že sa tam dostaneme. Danka, posledná otázka. Trochu zaprovokujem. Dá sa posunúť tie veci v slovenskom zdravotníctve. Inak Peťo Pažitný možno si zachytila, teraz robil viaceré prieskumy, ale z toho prieskumu vyplynulo, že nemocničná zhoda na tom, že pokiaľ ten platový automat bude zachovaný v tejto podobe, v príklade, pokým ho nezrušíme, takže sa nepohneme. A čo s tým? Tak poďme s tým niečo robiť.
nech sa vytvorí nejaká skupina ľudí, odborníkov a nech sa začne analyzovať ten platový automat. Ja chápem, prečo bol vytvorený, že na jednej strane všetci chápeme, že na stabilizáciu, na ten taký politické upokojenie situácie a toho zmieru v tom dialógu, ktorý tam bol. Memorandum o sociálnom zmieri, že? Memorandum o sociálnom zmieri. A my nemusíme ísť hneď do extrému, jasné, že ho zrušiť, hej. Avšak my nemusíme ísť okamžite. To je presne ako to, že mladý človek ide za prednostom a ten mu už vieš dopredu, že to bude odsúdené, ako keby na tú negatívnu reakciu. Hej? Že proste, OK, my vieme, že ho potrebujeme zrušiť. My vieme, že on berie vietor z pláchát proste tým primárom a tým riaditeľom nemocníc, že akokoľvek chceš diferencovať, oceňovať výkon a nehovoriac o tímovosti, lebo tomu my tých lekárov a tých študentov vôbec neučíme, alebo projektové riadenie, alebo ja neviem, pohľad na finančnú gramotnosť u tých people manažerov v zdravotníctve taktiež je veľmi dôležitá, že proste a ty im bereš vietor z pláchať, z akých peňazí ja mám diferencovať, z akých peňazí ja mám oceňovať nejakú inováciu, alebo že začínajú chodiť noví pacienti, lebo prišiel človek, ktorý má novú špecializáciu. Hej? A teraz že z akých peňazí to mám robiť, keď platový automat sa zrazu stal nielen podlahou, však to malo byť ten minimálny základ na stabilizáciu, hej, že nebudeme úplne diferencovať subjektívne, hej. Ale on sa stal zároveň stropom. To nemôže byť aj stropom zároveň, hej. Tak my môžeme ísť postupnými krokmi, že znížim tie koeficienty a vytvorím väčší priestor, alebo vytvorím nejaké percento práve... Alebo ich naviažem na niečo? Na diferencované odmeňovanie. Dobre, nechajme základ, veď každej firme proste sa nejako upravujú platy, sa nejako valorizuje, hej? A vôbec to nemusí byť, ja neviem, v súkromných segmentoch to nemusí byť vôbec plošná valorizácia. Tam sa povie, že minimálne je toto percento a maximálne toto, preto vám ponúkam takýto priestor, aby ste diferencovali. Hej, sú rôzne metódy, aby sme negeneralizovali, že dá sa k tomu rôznym spôsobom pristúpiť, len si treba k tomu sadnúť a začať o tom rozprávať a viesť dialóg a nie boj, pretože nás niečo spája a to je udržateľnosť financovania zdravotníctva a udržateľnosť ľudí a zároveň aj výkonov, aj diferenciácie proste zamestnancov a proste stále ten investičný dlh, viď klimatizácie v nemocniciach. Hej? A na to potrebujeme proste to mádať dál, aby bolo funkčné. Vopred už avizujem, že neviem, či sa nám to podarí, ale my sa pokúsime zistiť, akoby rôzne stakeholdery aj rôzne politické strany riešili tento platový automat. A či by ho riešili, dúfam, že sa nám to podarí do konca leta. Ďakujem Danke Miňovej. Ďakujem krásne, bolo mi potešením. A Rudým Rusovi. Ďakujeme ja.